Začíname ďalšiu časť nášho prechodu Falloutu 2. Začíname v Readingu. Ja sa priznám, že už som bol tam, kam pôjdeme, len som možno niečo drobátko pomrvil. Takže taká malá predštartová kontrola. Fajn. U nás v tomto meste momentálne je taká situácia, že asi by sa nám už ani nepodarilo nič ďalšie predať a podobne, tak môžeme rovno vyraziť. Wow, mám nejaké bodíky dokonca a veľa. No uvidíme, čo s tým. Ono ich je relatívne fakt, že dosť. Kľúčový bod inventár. No, som preplnený. Fajn. Problém je ten, že momentálne tu nie sme schopní ani nič predať, pretože toho máme proste priveľa. No ale začína sa to na niečo podobať, aspoň zhruba. Títo chlapci kam idú? Inak zaujímalo by ma vlastne, a to ešte môžeme overiť, že či sa s Ascortim napríklad nedá obchodovať. Podelaná heterózna sú aj horšie veci. Aha. No dobre. Takže asi naozaj sa nám nepodarí už nič predať alebo kúpiť. No a mal som to tak vymyslené. A teda aby táto pozícia vyzerala ako nová, tak ju uložím na novo. Mal som to tak vymyslené, že odtiaľ to skočím do Modoku. Modok je zaujímavé miesto. Ono to nie je ťažká lokácia, len na začiatku hry je tam jeden quest, ktorý mi nešiel a k nemu treba vlastne dlhú strelnú zbraň, ktorá mierí presne a pokiaľ možno nestrieľa dávkou. Že možno bude problém tu na zvykom, ktorý rád používa veľmi divné zbrane. Nevadí, vyriešime, tak poďme do toho Modoku. Čiže sem. A hru si pekne uložme do pozície X, ktorá mimochodom z Modoku aj je. Tu sú také zaujímavé momenty, že no, bývala však to. Aha, to ako zmizol za studňu a nebolo ho vidieť, fasa. Dobre. Prúser tkvie v tom, že tu, aby ste niektoré úlohy dostali v takej rozumnej podobe, budem to ešte komentovať, tak potrebujete mať akú takú reputáciu. No a tú reputáciu neurobíte, keď neurobíte iné questy, že áno?
Toto je divúci zrovna obchod. Aj keď chlapík nebude veľmi naklonený. Á, no. Tak sa to dá pekne. Všetko. Obkecať. Hej. A práve za Baltu som nemá veľký význam ísť, dokiaľ nemám nejaký vyšší level. Áno, to poznám. Proste nie je veľmi dobré byť príliš veľký aktivista. Už ho síce máme, ale... Karol, to je ten, čo je v dene ten ožran, sa mi tak zdá. A áno, tuším o niečom takom aj hovoril. No dobre. Môže byť. Ono by to v princípe išlo tam ísť aj hneď. Len by som povedal, že možno to nie je celkom... košer. No toto bude asi ten kostol. Aj možno by sme mohli ešte poobchodovať. Čiže on vlastne nič nemá okrem nábojov, to je tragédia. Keby to aspoň takto nejako išlo. No to je v pohode. No, a ja by som povedal... Jaj, áno, Vík zavadzia, ale aj tade to sa ide dostať von. Ten sa čo, už prešiel inde? No. Aha. No, jak to pekne ide.
Možno toto by bol ešte lepší nápad. Tak ale však uvidíme. Tak si to uložíme. A ideme toto trošku skolaudovať. Takže toto je kostol. Predpokladám, že tu naozaj nebude nič zaujímavé. Maximálne nejaká kasička alebo čo. Vyberať kasičky v kostoloch je, tuším, škodlivé na karmu. Ale tuším ani to, fajn. Toto tu je, nevieme, aj keď tuším, že tu bude práve ten quest, ktorý neskončí moc dobre. S búchačkou, chalan. Ukáž sa. Ale dosť peňazí má, jemu by sa možno dalo niečo aj predať. Len asi nie z toho, čo mám. No, však to. A? A toto je presne to, že treba vybehnúť túto k tým pahmošom. Len čo sa psi zjavia, okamžite. Okamžite urobiť toto. Mám koľko? 3, 4, 5, 6, 7 akčných bodov. Takže by som povedal, že... Drep? Ó. A môžem ho snáď aj doraziť. V tejto zbrane koľko mám za výstrel? 4. Drahší, ale účinnejší. Au, mimo. Ale na mňa sa vrhuj, nie na brahmíny, čo je super. No len brahmíny sa džubúkam netreba, chaoticky. Toto je to, že tu proste nastáva strašne chaotický pohyb, ktorý nikomu a ničomu nepomôže. Brahmin. No, takto som to zrejme nemyslel. No a toto je presne to, čo sa nemalo stať.
A toto je tiež presne to, čo sa nemalo stať. A zase proste brokáreň do kravy. Toto je úplne v prdeli. A zase ide kráva do rany. Je tu. Toto proste končí strašne zle väčšinou. No zrovna jeho som nemal na mysli. A zase do kravy proste. Podľa mňa je to aj chyba skriptu. Že tie brahminy berie ako nepriateľov. Tu bol ešte nejaký vlk schovaný. No, jo, nevidím nič. Vyzerá to, že tie brahminy sú naozaj nepriatelia. No, uvidím, čo mi povie. Na tie straty na živom materiáli určite bude nespokojný. No, povedzme, že nic moc, hej.
Ale na druhej strane to dosť možno zdvihlo moju povesť trošku. Modok uznávaný. Fajn. A to už môže znamenať, že niektoré ďalšie veci pôjdu jednoduchšie. No asi by som nemal poletovať po meste s vytasenou zbraňou. Takto. A uvidíme, že čo ďalej. Teraz je otázka, že koľko je hodín. Ja si myslím, že keby sme si do rána prečítali pár knižiek, aby sme tu nemuseli v noci operovať, bolo by to len fajn. Takže povedzme, že gun by sme dali sem, knižky pobrali a ideme čítať. Údržbár. Veda. Prvá pomoc a je ráno. Aspoň lepšie vidíme. 11 hodín dokonca. To je už docela dosť, ale nevadí. A môžeme sa vydať v ústrety ďalším úlohám. No a teraz je otázka, že čo ďalej? Toto bude obyčajná kadibútka, si myslím. Piatky. To je toto. Do tej koželužne nemá asi veľký význam ísť bez toho, aby som si ešte neurobil pár úloh, totiž tam je práve úloha, ktorá ide výrazne lepšie, ak ste obľúbení. To je kto? Baltasová žena. No to je práve, to tiež s tým súvisí, takže by sme sa na toto rovno vykašľali. Zradné je, že je to úloha, ktorá je hneď na prvej mape k dispozícii vlastne, ale není až také zdravé ju robiť medzi prvými. No, tu je hotelík. Tu je čo? Aha, jasné. Moment. Čisto tak prestrieka príhodu, že mapovací výlet. Dobre, to je vlastne koniec mapy. Idem pozrieť, či je tu ešte nejaká tretia mapa prípadne. A toto je cincokúrník. To je tiež veľmi humorné miesto, kde nie je veľmi zdravé ísť. Je to vlastne jeden z tých vtipov, ktoré sú vo Fallout 2 na rozdiel od tej jednotky, tak povediac, uložené. A na druhej strane teda je dosť nezdravé sa k tomu blížiť, keď máte nejakých spolupáchateľov, pretože no však ukážeme si. Dobre, Rosinkin hotel. Tu je asi nejaký zákazník, toto bude Rosa. Čo si dáme? Takto. Farma duchov môže byť. To je asi jediné, čo.
Dobre, to by stačilo ako taká predbežná informácia. A ešte by som to tu trošku preliezol. Ono je to typicky taký hotel divného typu a tu vzadu je, vyzerá to ako nejaký byt. A chlapík. Takže chlapíka muž. Rozin penzión. Toto je nápoveda, že s nejakým kurníkom niečo nie je v poriadku. To sú vlastne hinty k tomu, čo sa tu, tak povediac, deje. Napríklad aj toto. To sú toho všetko hinty. Dobre, kurčatá, to tiež. Nemá ich niekde tu na... Nemá... Nic, nic, absolútne nic. Na tom je najveselšie to, že ešte no myška, chyť sa. No tak no ešte si musíme tu na kamoša odsunúť. Tou podelanou artrózou mu teda verím. Možno by tá Róza vedela niečo o tých hodinkách. Skúsime ešte. Tak zase.
No, toto je ono. Dobre. A keď tu už máme takto vymakané, tak... by sme mohli skočiť k Farelovi. No, trochu sme sa zabudli, ale už sme zase v Modoku. A tu by mal bývať ďalší náš Pappenheimský. A je to dokonca Černoško. No, dobre. No dobre. Táto som zvedavý. Že tu budú nejaké tie myšičky a podobne. Problém je, že niekoľkokrát... Hej. Ono je to asi tak, že... Čo je to? Lano. Lano sa môže zísť. Totiž počet týchto, nazvime to, že škodcov, ktorých tu ten chalan má, je... nazvime to, že bližšie neznámy. A... opakovane sa mi stalo, že som to tu skúšal nejako uzavrieť. A skrátka sa mi to nepodarilo, proste, že som nezabil všetkých, tak dúfam, že tentokrát to vyjde.
Divné. Takže ešte tu je niečo. Ne, ako možné, že stojím vedľa neho a nevidím ho? A ešte tu je. No, vyzerá to, že naozaj sme tentokrát zvládli všetkých. By bolo fajn. Takže by som sa asi mohol vrátiť pre niečo ako odmenu. Tak to by bolo super, keby to tentokrát vyšlo. No, nemá niečo? Nemá, ale už viem, čo som zabudol. Mal tam ten povraz a ten by sa možno zišiel v blízkej budúcnosti. A čo už? No dobre, tak slúbim, že... Dobre. Tak si to uložíme. A možno naozaj najlepší nápad bude ísť do niekde ešte k Rose. Možnože ďalšia, ktorej sa dá opýtať, lebo však kúpim si porciu nejakého niečoho a... A uvidíme. No. Toto nebolo celkom v poriadku. Dobre, dáme si. Skúsim tú omeletu. Aha, takže takto. Korneliové hodinky. Tak to nevie nič. Dajme si toto. Ha ha ha.
No, to bude zaujímavé ešte. Mohli by sme si čeknúť, že aký máme status v mestečku. Ale sa to dá. Zaujímavé. Uj. Čo je toto? Kameň. Kameň nechceme. Aha. Uvidíme, uvidíme. Vyzerá tu, že by tu čokoľvek bolo. Musíme to teda uvoľniť. Nejaký dynamit tu máme. Nastavíme na minútku. Pustíme. A utečeme. No, tuším, sme to tu výrazne vylepšili. Odpad. To je strašný eufemizmus, ale poďme sa tam teda pozrieť, lebo toto je veľmi dvojské. No to v podstate tuším nič nie. Ouč. Ešte nič. Prečo mám škaredý pocit, že henty moji dvaja ma... No dobré. No a tu je celá kopa kadečoho. Vrátane kostí a podobne. Korneliové zlaté hodinky. Výborne.
Ono by tu ešte mohli byť aj tie jeho nástroje, toho Baltasa. Ty tu nikde nevidí. Ale aký z taký s... racionálny nejaký background by to aj mohlo mať. No, v každom prípade... To už bol iný level. Poďme mu vrátiť hodinky. Len či pri svojej senilite ešte bude vnímať, že mu to ten jeho kamarát neurobil. Výborne, ešte si pozriem, ako vyzerajú. Dobre. No dobré. Fajn, teraz je len otázka, že kde by mohli byť nástroje toho chlapíka, toho Farela. Pozriem, že ako sa mi odškrtli questy. Modok, tu sme. Áno, áno. Áno, áno, vyzerá to celkom fajn. No ešte idem Farelovi podať hlásenie. Zjavne sa už nič nedeje. No a teraz by sme sa asi mali začať venovať tej farme. Tak, máme už slušnú povesť a mohli by sme sa teda začať venovať tomu hlavnému questu. Teda de facto farme duchov. No a ako... Ako začať? Tu sme vynechali nejaké dva domčeky. A prvou osobou, ktorá na to vie naviesť, za ktorou vlastne nemusíme ísť, je tu na Baltasova žena. Nič. Tak, nenavedie nič.
Poďme ku Garbiárovi. Najsmerdlavejšia prevádzka. Hamino. No zrovna ako kolia nevyzerá. Celkom dosť peňazí má, mohli by sme mu niečo skúsiť preliť. 500 viek. No ukáž sa. No, a síce sa už možno tak skoro nezbavím. Kde si? Otvor ho. Tým sa dá manipulovať. Jepsa. A ide furt k tej studni, že by. Pekné. No nejaké to lanko má, myslím, tu na pán kolega. No. Sica sa sem nejako dostala s nami. Čo je toto? Mešec. Mešec? A to budú asi len drobné nahádzané do studne. Ale hlavne ide o to, aby to tu veľmi... Moment. Zatiaľ nič.
Podľa môjho názoru treba pozerať po zemi asi, či tu niečo nebude. Je otázka, či v tých kostiach niečo nebude schované. Ja som vždy nadával v Baldur's Gate 2 a ďalších podobných hrách, že všetky manipulovateľné predmety sa dajú tabulátorom zvýrazniť, že to vlastne tú hru zabíja, lebo netreba skutočne prehľadávať. A ako fakt je ten, že naozaj to robí z tej hry takú nejakú divnosť. Aha, vzduchovka. Čo to je zač? No, táto vzduchovka inak celkové stojí celkom pekné peniaze vraj. A keď sa ukáže tu na tomu týpkovi, však si to môžeme konec koncov uložiť v tomto okamihu, tak on si začne myslieť, že senátor je dead. To som zistil. To je zaujímavé, že odmieta komunikovať, ale obchoduje. No ale aby sme si ho nezrútili, tak tú hru načítame. A môžeme sa vydať. Ja myslím, že už som asi všetko prešiel. No možno nie, ale takmer. No toto by som rozhodne... Aha. Dobre, povedzme takto. Máme to uložené. A myslím, že by sme mohli skúsiť ísť na tú farmu duchov. Je tu. Aha, tak to nejde priamo na ňu.
Musíme ísť takto. Tak toto je úplne úžasné. Výborné, atrapy. Randa. No dobre, vyskúšajme to. No, čo by bolo ako docela zaujímavé, tak práve v prípade Falloutu by také zvýrazňovanie pri tom šmrdlaní ušetrilo nejaký čas. Ono to má totiž o kus horšiu grafiku, ako mala Baldur's Gate napríklad. Z toho dôvodu... je čokoľvek horšie vidno. Áno. A divo. Aham. Nič. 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 Tak. A našli sme niečo. Týpka a týpky, co sme ešte našli. Dobre, v pohode. Mhm. Fajn.
Možno by som inak skúsil, že ak sa pýtam na obranu, tak samozrejme začne byť podozrievavý. No dobre, tak môžeme sa rovno prepadnúť. Není nič zaujímavé. Výborne. Tu sa sejvníme. Robí. No dobre. Dobre. To bude presne tým. Čiže toto nie. Fajn. By sme mali. Je sranda, že sú to títo vlastne de facto gúlovia. To by ma nenapadlo, že... Že to budú gúly. Majú to tu pekné, by som tak povedal. Kde to sa asi ide von? Nikým sa nedá hovoriť? Asi fakt nie. To je čo, sklad? Ó.
že by sme to potrebovali. Tých ešte skúsim obkecnúť. Prechod do ďalšej časti. A ideme preskúmavať per partes. Dobre, čo je toto? Že... Hav. Čo je tu? Toto tu by mohlo byť celkom... Možno je to východ? Mohol by som sa teda opýtať jeho, keď sa s ním asi zostane. Ja tu sme neboli. Kde? No to má akú takú logiku. Zaujímavé, že... tak asi tady to. Vlastne on na tú tému nekomunikuje? No skúsime. Aha. Fajn. Kde to môže byť? Asi tu. Jo.
Aha. Možno, že by sme mohli ísť ešte tam a zobrať mladého domov. Iné ma nenapadá. No to je inak šikovná skrátka. Super. Auto tu mám? Nemám. Blbé. Ó. Dobre. No, tak sme tu asi všetko skončili, aspoň si myslím. Blbé je, že sa musím vrátiť na tú farmu pre auto. Možno sa ešte niečo v tom dene bude dať, ale tá v dene v modoku, ale momentálne si nespomínam. Asi takto. No a... Vráťme sa do modoku. Áno, na hlavnú ulicu, či náhodou ešte niečo nebude treba. Aj keď ma vlastne nič nenapadá. Moment, áno, tu je chalanisko. No, to už vyzerá o kus lepšie. Stovečky, len. Tak nie. Ale možno by stálo za to tú pušku dať tu na týpkovi. Dúfam, že to nebude príliš. Aha.
Takto. Výborne. No a som vedel, že sa dohodneme. Takže chlapci, máte to. Možno aj s touto sa bude dať zrazu hovoriť. Ó, výborné. A tu je ešte taká pekná vec, tu je kravička so zlomenou nohou, ktorá je vyliečiteľná a potom bude za mnou chodiť ako pes. Vraj sa dá aj predať na jatky, ale to by som jej neurobil. Ahoj. No a to je podľa mňa v Modoku všetko. Ešte by som mohol ísť do Denu povedať Karlovi, nech sa vráti domov. Takže si to tu nauložíme. Pod názvom. No tu radšej nie. Tu na pod názvom Modok. A myslím, že môžeme zatiaľ skončiť. Pôjdeme ešte do Denu pre Karla, teda v budúcej hre pôjdeme do Denu pre Karla a potom uvidíme, čo ďalej.